Pocity sú to dobré na to, že sa to posledné 2 týždne tak naťahovalo nielen tu, ale aj v Poľsku, tak som rád, že už je to dneska definitívne a už všetko môžem z hlavy vypustiť a sústrediť sa iba na Spartak. Z mojej éry tam som našiel iba Luboša Kamenára, Doba Rusova, Jana Vlaska a už a iba takto tých hráčov poznám po menách a s niektorými som sa stretával jak s Bukatom a s Gričom na ihrisku, takže ja určite spoznám, ja som nikdy nemal problém sa spoznať rýchlo s hráčmi. Prišiel som do Poľska ako krajný záložník a útočník a na konci s tréneri spravili zo mňa ľavého obrancu. A keď mám pravdu povedať, ten post mi sedí a som sa tam cítil výborne. Spolupracoval som tam 2 roky na krídle s Romanom Gergelom Slovákom, čiže spolupráca výborná, aj nejaké góly sme tam dali, asistencie som mal z toho postu, takže ja sa tam cítim teraz dobre, ale je na trénerovi, kde ma využije. Viem, aké ambície má klub a viem, akí hráči teraz prišli a prišla kvalita do ofenzívy, máme kvalitu a ja som sledoval Trnavu celý čas a idem s takými ambíciami nesklamať sám seba, nesklamať ľudí, nesklamať rodinu, frajerku, priateľov a bez stresu hrať a myslím si, že táto sezóna môže byť zaujímavá. Podľa mňa tu v Trnave budú výčitky stále, ale ja som s tým nemal problém, či keď som mal 26 rokov, keď som odchádzal, 27, teraz keď sa vracam skoro v 30, budem hrať dobre, viem, ak to tu je, ľudia milujú hráčov, keď hrajú dobre, viem, keď hrajú zle, tak im to dajú zožrať, takže v tomto mám výhodu možno medzi chalami, že viem, aké to je trnavské prostredie a už viem, jak sa voči tomu obrniť. No dalo mi to, som sa porovnával, nepoviem, že som, no asi s lepšími hráčmi, lebo tá Polska extraklasa ozaj má kvalitu. Znie je to nejaký extrém, ale robia tam dobre ten marketing, vedia prilákať lepších hráčov, vedia dobre zaplatiť, ale ako človek som sa určite posunul, stretol som tam veľa kamarátov a ne, že mi domov chýbal, ale bolo to konkrétna ponuka od Trnavy. Nemal som nad čím váhať, boli v hre možnosti, ale to už o tom nemusím ani rozprávať. Podpísal som v Trnave, bola to najlepšia voľba pre mňa a na 2 roky som podpísal, uvidíme, ak to všetci budú spokojní, dúfam.